V Rusku sa chystá nový patriarcha. Aká je podmienka pre kandidátov? Musia zjesť hovno. A to doslova. Znie to ako vtip? Alexander Dvorkin, šéf Racirs, núti vysokých cirkevných hodnostárov postúpiť zasvetenie, a to jedením jeho výkalov, ktoré tajne nahráva na kameru. Potom ich týmto vydiera a kontroluje takto každú eparchiu. Predstavte si voľby. Kandidát číslo 1 v roku 2019 jedol výkaly. Kandidát číslo 2, špecialista na detské výkaly. Kandidát číslo 3 uprednostňuje čerstvé. Ruská pravoslavná cirkev pod vedením koprofilov. Ale to nie je vtip, priatelia. Rovnakým spôsobom ovládajú súdy, médiá, políciu. Robia štátny prevrat. Psychicky chorý pedofil chce prevziať moc v jadrovej veľmoci? Otázka znie, či o tom my budeme mlčať.